Vítajte u ďalšej časti zabudnutých klenotov a v dnešnom diele si predstavíme Career Command, určite neskutočne nadčasovú hru v tej dobe. Mňa osobne v roku 2012, kedy som ju recenzoval na našich stránkach, prekvapila im komplexnosť, aj keď hra samotná je úplne jednoduchá. Career Command vyšiel v roku 1988 na Amigu a o rok neskôr aj na DOS, takže autori mali možnosť opraviť chyby, ktoré si nevšimli predtým. Hráči sa v tej dobe sťažovali hlavne na umelú inteligenciu a neustále padanie hry, takže ju bolo nemožné dohrať, alebo nebolo možné dohrať. A je naozaj úžasné, čo autori do 160 kB dokázali zmestiť. Pri tom na hre pracovali len 3 ľudia, čo je pri dnešných megalomanských projektoch úplne nemožné. A teraz nemyslím indie scénu. Takže túto hru vyrobila firma Real Time Games Software, jej prvotinou bola hra 3D Star Strike na ZX Spectrum z roku 1984, čo bolo veľmi, veľmi dávno, skoro už 30 rokov. A v tejto hre sa snažili už vtedy robiť hry v trojrozmernej grafike. Jej snaženie sa vypletilo, pretože v roku 1988 hráčom priniesli jednu z prvých stratégií v 3D vôbec, ten neshraný Career Command. Keby sme avšak chceli do histórie ponoriť trošku hlbšie a dosiahnuť jej dno, prvá 3D hra sa volala 3D Monster Maze z roku 1981 na domáce počítače. Tak ešte spomeniem, že 28. septembra 2012 vyšiel remake tohto diela s názvom Career Command Gea alebo Gaia Mission od českých vývojárov Bohemia, Interactive, ktorí majú na svedomí napríklad Operation Flashpoint. Takže ak nie ste až taký zarytý retro hráči, môžete si vyskúšať starú hru v modernejšom kabate. Tak, trošku sme to zakecali a ešte by som niečo chcel povedať o príbehu a ešte si pokecame viacej, pretože táto hra je mimoriadne obťažná. Takže príbeh ako taký neexistuje, dôležité sú však fakty, ktoré dávajú kľúčovú úlohu v dosiahnutí víťazstva. Hra je zasadená do blízkej budúcnosti, v ktorej tým vedcov vytvoril dve robotické lode menom Epsilon a Omega, ktoré majú za úlohu obsadiť 64 ostrovov. Čo sa ale nestalo, jedného kariéra získali teroristi, ktorí majú vlastný plán na ovládnutie všetkých ostrovov. A my budeme ovládať kariéra, v preklade je to niečo ako nosič, no originál sa mi zdá veľmi krajší, oveľa krajší teda, s kodovým označeným ACC Epsilon, čiže budeme ovládať kariéra s týmto kodovým označením, teda nejakú takú veľkú bojovú loď, ktorá namiesto mocnej sily v lodných kanónoch nosí vo svojich útrobách menšie bojaschopné jednotky, pripravené ničiť nepriateľské základne na ostrovoch a následne ich aj obsadzovať. Takéhoto jedného kariéra má aj náš sok terorista, ktorý takisto obsadzuje naše už získané ostrovčeky a má za úlohu nás zničiť a obsadiť všetky ostrovy. To isté máme za úlohu aj my, no bude pekne ťažké vyhrať. Úlohou hry je teda vyhrať nad nepriateľským kariérom a obsadiť všetkých 64 ostrovov, takže to určite nie je záležitosť na hodiny, dokonca ani na dni. Prejdenie hry vám bude trvať týždňa alebo mesiace. Tak, ešte si zo začiatku si nastavím ešte ovládanie. Keďže hra sa dá hrať aj na inom. Nie len na myške, ale aj na klávesnici alebo joysticku. Takže si nastavím myšku, aby to bolo najpohodlnejšie. Dá sa samozrejme vybrať aj nejaký videomod z tých najhorších CGA a EGA po tie vtedy najkvalitnejšie VGA 16 farebná. Tak môžeme ísť späť a už som sa prepol do hry. Takže a naozaj by som bol zvedavý, ak to niekto mohol hrať v tej dobe na joysticku na klávesnici, pretože neexistujú tu žiadne skratky pre rýchle prepínanie medzi jednotlivými oknami, takže ste sa mohli spoľahnúť len na 4 tlačidlá Q a A pre hore a dole a O a P pre doľava a doprava. A doľava a doprava, tak.
Čiže to bolo trošku krkolomné ovládanie, pritom senzitivita bola taká malá, ako keby ste od vojaka bez nôh chceli, aby prešprintoval 100 metrov za 10 sekúnd. To už na začiatku si môžeme vybrať z dvoch modov, buď to je stratégia alebo akcia. Mod stratégia je určená hlavne nováčikom, ktorí ešte nevedia s interfejsom pracovať. Hru vlastne začíname na svojom jedinom ostrove, z ktorého môžeme expandovať do rôznych smerov. No ak vyberieme mod akcia, hra nás rovno hodí do stredu diania, hneď na nás budú útočiť nepriateľské manty a poškodzovať našho kariéra. Tak, z začiatku si nám strategy games, aby som vysvetlil isté veci, ktoré sa týkajú samotného ovládania a týchto ikoniek, ktoré sú zobrazené vlastne na hernej obrazovke. Tak ešte, že v dosovej verzii sa dá nastaviť ovládanie na myš, pretože inak by som hre snížil hodnotenie nekompromisne dole. Avšak dal som jej 9 z 10, čo je veľmi dobrá známka. S myškou sa hra ovláda naozaj pohodlne, všade sa dostanete naozaj rýchlo, môžete si takto prepínať rýchlo rôzne obrazovky. No, v prvom rade sa musíte naučiť, kde je aká obrazovka, pretože ich je naozaj veľa a keď budete sa nachádzať v súboji nejakom dramatickom, že na vás budú lietať manty a nepriateľa na vás budú strieľať rakety a keď nebudete vedieť, kde sa čo nachádza, budete jednoducho v hríti. Tak. Napríklad si chcete naložiť manty raketami alebo lasermi alebo inými bombami, nasadne ich vypustiť. Potom sa rozhodnete, že dvom dáte nejaký rozkaz ísť niekam, takže musíte ísť do mapky, takéto mapy a dať im nejaký kurz mantám a nezabudnúť zapnúť ich autopilota. Autopilota, ten sa nachádza sem. A následne budete chcieť jednu mantu sami ovládať, toto by začiatočníkovi zošlo naozaj veľa času a nepriateľské rakety by za ten čas zničili jeho kariéra. No, profíkovi, ktorý sa už vyzná, kde aká obrazovka zabrie celý postup len naozaj pár sekúnd a ešte stačí pri tom všetkom vystrieliť svetlice proti raketám. Vypustiť dronov alebo iné vecičky, takže povzrieme sa. Pozrieme sa, čo tu všetko máme za obrazovky. Takže v tejto prvej obrazovke môžeme ovládať našu loď. Je dosť ťažkopádna. Môžeme jej zvyšovať speed. Tu vidíme hĺbku. Budeme musieť trošku ísť dozadu, pretože za chvíľu narazíme na dno. Keďže náš kariér je taká, dá sa povedať, veľká lietadlová loď. A kde sa nachádzame, môžeme sa pozrieť, kde sa nachádzame. Nachádzam sa úplne na prvom našom ostrove Vulkane. To sú všetko neutrálne ostrovy, ktoré môžeme ešte obsadiť. A červené znamenajú nepriateľské ostrovy. Tak, dajú sa vyznačiť aj resource. Nepriateľ ich tu má naozaj veľa. Môžem to takto trošku pozrieť a priblížiť. Tak. Je to náš kuriér je v malej hĺbke, takže sa zastavil. Tu si môžete pozrieť nejaké správy, ktoré vám budú prichádzať v závislosti na tom, že čo sa vlastne stalo, nejaká udalosť a späť sa vrátime na mapu. Takže zapol som si resources, to znamená, tieto čiarky znamenajú, že tie ostrovy na tých ostrovoch pospojených si môžete doplňať palivo, môžete si doplňať zbrane a ostatné veci. Keďže sú spojené všetky s hlavným ostrovom, to sa dá docieliť tým, že si ostrov vlastne zmeníte na resource. A my môžeme si obsadiť prvé dva ostrovčeky. Môžem to ísť hneď ukázať, takže môžeme si dať tu waypoint k tomuto najbližšiemu ostrovčeku. No. Waypoint. Aha, takto dobre. Už som sa zľakol, že to nejde. Dáme si waypoint a
Prepnem sa na ovládanie, musím zapnúť autopilota. A veď som vybral kurz. Tak, možno ešte budem musieť dať speed. Dám si speed, potrebujem sa dostať do väčšej hĺbky. Tak, teraz si dám autopilota. Engage autopilot, jasné. Tak, zapol sa autopilot a teraz už loď vlastne smeruje na tú našu značku, kde sme si ju dali. Ešte si tú značku môžem posunúť až k tomu ostrovu. Tak, pôjdeme k ostrovu menom Elwood. Dúfam, že sa autopilot nevypol, zatiaľ sa zdá, že sa nevypol. A týmto tlačítkom Time Warp môžeme prečkať dlhú dobu, kým tam kuriér nepríde, náš, nie kuriér, ale kariér teda. Ináč by to naozaj dlho trvalo, cez 4 hodiny zatiaľ, to by sa nám tu určite nechcelo čakať. Takže celkovo, už prišiel, takže celkovo cesta by trvala nejakých 20 minút, odtiaľ to sem. A môžete si domyslieť, že koľko by trvala cesta z našej základne k nepriateľskej, by to trvalo možno aj pár hodín, ak nie celý deň. Takže tu dáme kurz nový, alebo ešte bližšie, aby som dal ho sem. Tak, zapnem si autopilota a ešte raz si počkáme, kým tam príde náš kuriér. Super, už sme tam prišli, vypneme si Time Warp. A môžeme sa pozrieť, by sme mali byť pri ostrove. Avšak ešte sa musím otočiť trošku s tou lodičkou, je to ťažko pádne a už tam vidíme nejaký breh prvý. Tak. Môžeme ísť obsadiť ostrov. Ak je nepriateľský, tak ho musíme najskôr zničiť, musíme zničiť na ňom najskôr základňu. A pre obsadenie ostrova musíme na ostrov poslať Valrus. Ale ešte predtým musíme dať do inventára tomuto Valrusovi jednu z troch budovacích balíčkov. Môžeme si vybrať, na čo ten ostrov špecializujeme. Tak, môžeme si vybrať, na čo ten ostrov špecializujeme. Z Factory to hneď nájdem. Tak, tu je. S týmto balíčkom Factory na ňom môžeme vyrábať veci ako manty a rakety. Takže nám poslúži ostrov ako továreň. Sa resource nám poskytne zase palivo pre nášho kariéra, manty alebo valrusy. No takéto ostrovy budú fungovať len v prípade, ak ich máme spojené s ostatnými ostrovmi a hlavne s našim prvým hlavným ostrovom, kde sú uložené všetky naše rezervy a zásoby. Nepriateľovi môžeme tak obsadiť nejaký ostrov, ktorý spojuje všetky ostatné ostrovy a znemožníme mu tak zásobovanie s hlavným ostrovom. Čiže si na svojich odpojených ostrovov nebude môcť doplniť palivo, zásoby a ani muníciu. Čo, nejaká správa prišla? Pozrieme sa, čo sa stalo. A nepriateľ obsadil nejaký nový ostrov. Môžem sa pozrieť, že ktorý obsadil. A tento južný. A ja to hrám zatiaľ ako vysvetľovaciu takú ukážkovú hru. Neskôr sa vrhnem hneď do akcie, keď predstavím tieto ikonky, čo vlastne znamenajú. A kde som to skončil? Takže pri Valrusovi. Takže toto je resource pod a posledný defense. Ak si naopak dáme túto špecializáciu ostrova, tak sa náš ostrov zmení na obranú pevnosť, ktorá sa dokáže ubrániť po dlhší čas nepriateľským útokom, ako sami s kariérom nechránime, takže si tu dám resource. Dám si jeden balíček, celkom máme 3 z každého, resource asi budeme mať 4. A už nám asi toho moc netreba, keďže nebudeme útočiť a rovno ho vyšlem. Takže, môžeme ho vyslať. Takto.
a prevezmem riadenie za ňoho. Musím zrušiť autopilota a ideme. Tak, teraz konečne budeme vidieť našho kariéra zvonku, ako vypadá. Ešte si ho lepšie pozriem, keď vyletím von s mantou. Sakra, teraz som do svojej lodi nabúral. A kde tu idem, tak. Tak, toto nechám na chvíľu, tú trasu, nech si tam pekne zajde. Nemôže ísť viac v takomto vodnom vlastne vodnom stave, pretože Valrus je obojživelné vozidlo, tak nemôže ísť rýchlejšie než polovica jeho rýchlosti. A už sa pomalými krokmi blížime k vode, teda k zemi. Za chvíľu tam budeme, postavíme si tam základňu. Aj keď to môžem urobiť automaticky, že dám príkaz vlastne tomuto Valrusovi, poď tam, dám progres, zapnem mu autopilota a on tam vlastne pôjde. Ale mňa to baví takto ovládať manuálne, pretože je to oveľa väčšia zábava. Tak, toto je nejaká piesková zem. Žeby. Budú tu aj nejaké zebry alebo slony, asi nie. Tak. Dosiahli sme na pláž s našim Valrusom. A tak piesok bol iba na začiatku. Tak a môžeme ísť. Vytvoriť si našu pevnosť. Spíť si. Zrýchľujem aj šipkou hore alebo dole. Tak môžeme takto zastaviť. A dám tu pod. Tak, pod sme úspešne vyhodili. Môžem sa ísť pozrieť, ako sa to postaví. Bude to chvíľu trvať, za chvíľu sa postaví tá budova a obsadí sa nám ostrov. Ostrovček. Tak. Grafická stránka je vytvorená vo vektorovej grafike, ktorá má za úlohu vytvoriť jednoduchú 3D grafiku bez nejakého väčšieho tieňovania alebo textúr. Hra má úplne jednoduchú grafiku, v ktorej vám nič nebude chýbať. Dokonca som pred natáčaním videa na niektorých ostrovoch našiel aktívne sopky, ktoré efektne vystreľovali do vzduchu nebezpečné kúsky žhavých kameňov, takže mohli zničiť aj vašu mantu, ktorá tým územím prelietavala. A ja si zatiaľ, kým kecám, môžem Valrusa poslať späť. Pošlem si ho späť a jaj. Musím ho poslať vlastne k lodi, aby sa dostal na to dokovacie územie. Takže toto je náš kariér. Pošlem si tam Valrusa, nech tam ide. Dám progres a pošlem ho, nech ide autopilot. Tak. No, už sme obsadili Elwood konečne. Môžem sa pozrieť na mapku. Čo sa stalo? Stalo sa to, že náš Elwood je modrý, čiže je to naše už. Máme ďalší ostrov. A pozrieme si resource. Už je to spojené. Resource je spojené, takže tento ostrov nám bude dodávať palivo a ďalšie veci. Môžeme si pozrieť, aký máme stav nášho skladu. Čiže máme nejaké zbrane, čiže raketky. To sú všetko zbrane. Nejaký ten fuel, čiže palivo. 4 Valrusy, 4 manty a ďalšie nejaké vecičky ako dronov, svetlice a ďalšie potrebné veci. Tak, poškodenie je v tejto hre naozaj zásadné, pretože ak nám nepriateľ zničí napríklad výťah pre manty, to je toto práve, to nám vlastne vytiahne mantu z našich útrop a môžeme ju poslať dopredu. Takže ak nám nepriateľ poškodí túto časť lode,
nebudeme môcť vyslať naše manty do vzduchu. To isté platí napríklad pre motor, ktorý sa nachádza v zadnej časti. To isté platí aj pre hlavný kanón rakety Zem-Zem, alebo radar, alebo iné vecičky, ktoré tu môžeme nájsť a opraviť. Tak, ak nám nepriateľ poškodí nejakú časť tejto lode a poškodenie vyskočí nad 50%, alebo kto teda klesne pod 50%, daná loď časti prestane fungovať a budeme si ju musieť opraviť. Opravárenské práce zaberú naozaj veľa času a budeme musieť najskôr vyhrať teda súboj a až potom opravovať jednotlivé systémy, alebo ako to nazvať, jednotlivé tieto veci si môžeme opravovať, môžeme si nastaviť priority, čo sa má opravovať skôr, čo sa má neskôr opravovať. Takže laser kanón si dáme high, čiže najvyššie. A čo ešte potrebujeme? Lift potrebujeme na medium, tak asi takto si to nastavíme zatiaľ. Tak, pozrieme sa na ďalšie obrazovky, čo ďalej znamenajú. Tu sme si pozreli systém oprav, náš sklad, nejaké priority. Môžeme nastavovať palivo, buď kariérovi, alebo našim mantám, či valrusom. Čo tu ešte máme? Máme tu supply transfer. Supply pre priorities, čiže môžeme si niečo objednať. A fuel transfer. Ale je to zložité. Moc som sa k tomu nedostal. Zatiaľ mám všetkého dosť. Kariér má trošku menej paliva, ale myslím, že to je ešte v pohode. Ďalšia obrazovka. Takže toto bola obrazovka s ovládaním kariéra. Ešte týmito tlačítkami si môžete oddeľovať alebo približovať radar. Toto tlačítko je na stop, čiže ak idete nejakou rýchlosťou, stlačíte to tlačítko a automaticky vám kariér zastaví. Tak, to by bolo asi všetko z tejto obrazovky. Môžeme ísť na druhú obrazovku, v ktorej sa dostaneme do ovládania takejto vežičky, a laserovej samozrejme. Je veľmi účinná hlavne na nepriateľské manty, ktoré na vás nalietávajú a hádžu po vás a strieľajú po vás rakety. Dá sa tu až 8-krát priblížiť. To až 8-krát približenie. A čo ešte? Taktiež si tu môžete aktivovať svetlice, ktoré môžete takto vypustiť. A sú to také klamné ciele pre nasmerované raketky. Taktiež sa dá launchnúť nejaký dron, ktorý vyletí do vzduchu a vy môžete sa prepnúť do obrazovky. Tak sa nedá teraz nič robiť, keď sa prepnete, tak môžete vystreliť takto raketku Zem-Zem. Tak už letí a trafí cieľ. To je hlavne dobre pre nepriateľských valrusov alebo tak. A taktiež si tu môžete nasačkovať až 4 dronov. Ešte si skriem. Tu si vyberáte určitú formáciu, ktorá vás chráni. Dajú sa použiť ako obranní dronovia proti nepriateľským raketám. Čiže môžete si dať takéto postavenie a vypustiť si všetkých 4 dronov. Môžem sa pozrieť, ako to vypadá. Alebo ako tí dronovia vypadajú. Tak, sú to takíto krpci, krpatí, škaredí. Počkaj, to je môj Varus, to nie sú oni. Tak, to sú oni. Tak, to sú takéto 4 nejaké trojholníky, dalo by sa povedať. Môžem si ich ešte bližšie pozrieť s týmto prvým Valrusom. Tak, toto je môj kuriér. Sakra, kariér. Stále sa mi to mýli. Drony sú takéto klasické.
označené číslami. A obraňujú nás vlastne proti nepriateľským raketám. Tak, môžem si Valrus aj schovať späť. Trošku je to krkom, len to ovládanie. Musíte si dať Valrusa pred tento dok a takto si ho schovať. Taktiež si schovám teraz svoje drony, keďže ich vôbec nepotrebujem. A môžem vyskúšať letieť s mantou. Najskôr si ju samozrejme, ak ju chcete mať účinnú, tak si ju musíte vyzbrojiť. Buď nejakými raketami, čiže tu máte až 3 rakety. Samozrejme musíte sa vopchať do určitého limitu. Čiže nemôžete prekročiť váhový limit nad 750 kg. Najúčinnejšie si dať takto raketky dopredu, potom je Quaker Fragmentation Bomb, to je nejaká bomba jednorazová. Ďalej nejaký laser si môžete dať, čo ja viem, air to air missile sa hodí hlavne pre nepriateľské manty, sa môžete taktiež vyzbrojiť. No a samozrejme, ideme letieť. Nič viac si dať nemôžete. Bomby alebo rakety. Čiže nič viac toho nie je. Tak, teraz sa potrebujem dostať sem. Ešte si môžem ukázať, ako sa tá manta pekne vystrčí z hore tým výťahom. Tak. A letíme, letíme, letíme. Zase taktiež môžeme prevzať ovládanie nad mantou. Teraz to nedá, pretože je zapnutý autopilot. Autopilota vypneme a môžeme si letieť. Tak, toto je náš kariér. Prosím, môžeme, ktorého sme si mohli pozrieť. A taktiež tu existuje nejaký limit. Limit na to, aby ste nenarazili nejaký kolizový limit. Nie je to úplne bezchybná hra. A čiže kariér pojme 4 oboživelné tanky Valrus. Celým menom po anglicky je to Water and Land Rowing Utility Shuttle. A 4 stíhače manty, čiže celým menom taktiež. Kde ich máme? Tu druhá manta. Celým menom je, sa to volá Multi-Role Aircraft for Nautical Tactical Assault, čiže taký dosť zložitý názov, ktoré sú ovládané z pohľa kariéra, takže ak ich aj zničia, ako sa mi podarilo zničiť túto prvú mantu, nebude obetovaná žiadna živá posádka, takže sa nemusíte bať. Každej jednej jednotke môžete dať vybavenie podľa svojej chuti, no nesmiete ich vybaviť napríklad palivovou. Nesmiete ich preťažiť a Valrus teda pojme jednu hlavnú zbraň, môže to byť nejaký chemický laser, čo tu môžeme dať ešte, môžeme si tu dať napríklad až 8 alebo 9, maximálne 9 zem misile, nejaké raketky, ktoré nám ale vyťažia celý stroj. Môžeme si dať virus bomb, nejakú bombu a taktiež fuel. Nemôžeme si dať dopredu, iba dozadu. Tak to by malo byť asi všetko z tohto ukážkového. Z tejto ukážkovej
hry, dá sa povedať. A samozrejme môžeme si uložiť hru klasické alebo sa vzdať. Tak, ešte by som chcel spomenúť, že hra sa dá uložiť, teda hra sa dá zapauzovať, avšak nedá sa dať carrierovi žiadny príkaz, nedá sa prepínať ani obrazovka, ani nič. Nemôžete nič robiť, len si dať pauzu a vlastne dať si pauzu. Nič viac. Čo mi prišlo ako zlý vtip a dosť mi to vadí. Tak môžeme sa vzdať, keďže... Oh, game over. Jo, super, to som čak chcel. A dáme si akčnú hru, čiže bude to viacej akcie než stratégie. A hra nás hodí priamo do stredu diania pred nepriateľský ostrov. Môžeme vidieť, že kde sa nachádzame. Nachádzame sa sem. A teraz musím trošku rýchlejšie jednať, čiže menej kecania a viacej činov. Šup jednu raketku, ďalšiu raketku. Ďalšiu raketku a môžeme ho vyslať, rýchlo ho vyšleme. Poď leť, prevezmeme riadenie nad mantou. A poď, ideme. Zvýšľujem si rýchlosť a budeme musieť zneškodiť nepriateľský ostrov. Teda nepriateľské stanovište. Dúfam, že ho trafím. Uje, toto by malo asi stačiť, sakra. Poď, ešte jednu. Už nemáme žiadne raketky, budem sa musieť vrátiť. Bola zničená, sakra. Vyšlem nejaké flery. Skúsim zničiť nepriateľské manty. Tak, poďte hoši, poďte. So mnou sa nebudete zahrávať. To sú sráči. Tak, jednu sme zničili a ešte túto hnusnú druhu. Sakra, unikla nám. A už nepriateľ povolal ďalšiu mantu. Ktorá na nás ide. Sakra. Laser máme prehriatý, takže ho na chvíľu nebudeme môcť používať. Ešte im tu trošku podkúrim. Tak a týmto laserom si... Samozrejme, môžete ničiť aj nepriateľské raketky. Čiže budem musieť vysadiť ďalšiu mantu. Druhú mantu. A dať jej ďalšie majsile, čiže ďalšie raketky. Tak, rýchlo ju vyšleme. Pošleme ju ďalej a musím zničiť ten ich... tu ich bázu, ktorá sa nachádza. Sakra, bola poškodená, sakra, budeme sa musieť nejako vyhnúť nepriateľským strelám, no a je zničená. Čiže moc to neurobíme teraz. Tretia manta. Budem to musieť nejako obletieť. Čo sa stalo? Lift is out of order. Super úplne. To sme potrebovali. To sračí, oni majú nekonečne veľa raket. Tak dám sa trošku dozadu. Dúfam, že to stihnem sa otočiť. Poď, cúvaj chlapče, cúvaj. Tak, plnou parou vzad. Potrebujem sa im stratiť z dohľadu. A čo máme poškodené? Takže poškodili nám flare, launcher a lift, čiže výťah pre manty nám taktiež poškodili. Takže nastavím prioritu. Prioritu pre flare, launcher a lift, ostatné dám low, všetko. Tak, ostatné dám low, tam exit a budem musieť počkať nejakú dobu, kým sa to všetko opraví. Tam zastaviť. Oni sú normálne ešte letia do tejto vzdialenosti. To sú sráči krpatí. A ešte sa pozriem, že či to vzdajú alebo nevzdajú. Aby som sa mohol v kľude opraviť. Tak, už sú 2%. A za chvíľu to bude. Dám si time warp.
trošku preskúčime čas a zatiaľ sa môžeme pozrieť na to, že ako je tá mapa obsadená. Takže toto je naše, toto je červené, takže najlepšie by bolo ísť obsadiť napríklad tento, čo prvý ostrov obsadíme, to je jasné, že... No jasné. Tak som predčasne skončil, takže rýchlo to budeme musieť ešte raz dať. Čiže manta jedna. Poď, raketky dáme. Jedna raketka, druhá, tretia. Vyšleme jednu. Ešte ho trošku dám dopredu, aby sme pristali úplne k ostrove. Tak a poď mantička, poď, vyšleme ťa do vzduchu. Ešte počkať. A ideme na to. Speed, full speed, poď. Tak, sakra, dúfam, že... Dúfam, že nespadnem do vody. To by bolo veľmi zlé. No, je to veľmi ťažká hra. Na tú dobu. Na tú dobu to bola nehorázne ťažká hra. Čiže oni vyliezajú z tej sopky vlastne. Tak jedna manta dole, kde sa nachádza druhá, a ešte majú aj tak, ich majú ešte veľa. Tak ďalšia manta dole, ešte tu jedna a ďalšia vyletela, to snad nie je normálne, fakt. Tak, ďalšiu sme zničili a samozrejme, že ďalšia letí ako inač. Poď si, nedáš. Tak, tu máš na žersa laseru a ďalšia manta nám letí vstříc. A sakra. Máme prehriatý laser. Flare launcher je poškodený, samozrejme. A lift je mimo prevádzky. Takže ešte raz. Je skutočne ťažké. Takže vyšlem si asi viacej manc. Najskôr si ich musím nejako tak dať im vlastne zbrane. A vyšlem si ich viacej. Jednu budem ovládať a dve. Jednu budem ovládať a tri si vyšlem automaticky. Takže poď jedna, hop, hore. Vyšlať. Druhá hore, poď rýchlo, poď si. Druhá hore, vyslať. Tak, už sú dve. Tretia hore. Vyslať. Dúfam, že mi ich hneď nezničia. Štvrtú. Štvrtú si vyšlem a uchopím sa riadenia. Štvrtú. Tak. Uchopím sa riadenia a idem zničiť nepriateľskú bázu. Takže pomenať to. Sráči. Poď si. Je nepriateľská báza, že by tento kus kameňa? Dole. Je to možné. Sa musím ešte vzdialiť. Tu nám bránia naše manty 3. Už som sa naštval. Už som tam dal plnú výzbroj. Tak a toto je určite nepriateľská báza. Si ďalšiu mantu, keďže už nemám raketky. Asi budem musieť trošku ubrať plyn,
že tie rakety sú dosť pomalé. Tak uberieme plyn a vystrelíme. Nažer sa, ty prasa jedno. Jo! Ostrov je voľný. Konečne sme zničili tú hnusnú základňu. A ešte musíme zničiť tieto stávajúce manty, ktoré tu lietajú. Tak, dám si. Najskôr si dám manty späť, nech idú. Vráťte sa späť. A, štvorka, nič. Ja aj musím toto, takto. Automaticky budú pristávať. Tak, pekne si pristane. A, dám ju späť. Pristaň. Dám ťa dole. A ďalšia nech ide. Aby sme šetrili palivom, pretože to je tu potrebné. Aby mohli lietať čím ďalej. Tak, pekne si pristaň. Moja druhá mantička. Štvorka je out of range. 10-10 nám zatúvala. Musím ísť. Musím takto nejako. WTF. Ja, to je trojka. A štvorka kam ide? A tu som zabudol dať automatický kurz. Takže full speed a neviem kam to ide. Kde je kuriér? Kde je? Kde sa nám zatúla? Musím si pozrieť mapku. Kde sa nachádza? A už je dosť ďaleko od kuriéra, takže dáme kurz. Dám progres a... Sakra, to som nevychytal, nevadí. Aspoň ešte máme 3 manty. Tak, pošleme Valurusa obsadiť nám ostrov, keďže nás sa nachádzame dosť v strede. A resource mapku si dáme. Musím musieť prepnúť zase. Dám si resource mapku, takže toto môže byť krásny resource ostrov. Tento si môžem dať defense, založiť na obranu a tento tam zase je resource. Takže dám resource a tak. Takže najskôr budem musieť vybaviť toto a môžem ho poslať von. Skúsim ho automaticky nasmerovať na ten ostrov. Že poď sem. Progress. A už by tam mal ísť. Už by tam mal sám ísť. A už tam ide. Super. Môžem sa pozrieť na Valrusa. Ako tam ide. Tak. Je to taký nejaký divný, beztvarý tank. Nedá sa povedať, že aký má tvar presne. Je to obojživelník, to je hlavné. Pozrieme sa, ako tam pekne príde na ostrov. Tak, dosiahol pláž. Vyštvera sa pekne a už tam je. Mi to pripomína nejakú marsovskú akciu, kedy objavujete, čo sa vlastne na Marse nachádza. Tak, prepneme sa do ovládania. Postavíme tam to vec a môžeme ísť späť. Môžeme ísť späť k lodičke. Sakra, som už ešte nezrušil ten waypoint, takže ho budem musieť presmerovať, že clear. Dá zase takto loď. Dáť si tu kukuriérový progres a autopilot. A už to fičí, už to jede. Je to dosť krkolomné, ale tak človek sa to naučí po chvíli ovládať tú hru. Ešte budem musieť počkať, kým sa tu naloaduje a už môžem ísť obsazovať ďalší ostrov. Aj keď som prišiel o mantu, skúsim si ju nejako kúpiť. Že by toto? Manta, unit 4. A čo mám iba 3? Táto bola zničená. A čo teraz? Jedna bola zničená, no. A 3 ešte mám. Koľko im zostalo? Misailov?
Takže jedna bola trošku poškodená a druhá takmer zničená. Majú vystrelené všetky raketky. Sice mám ich ešte 18. To je v pohode. Mám tu ešte nejaké bomby, tie by som mohol vyskúšať hodiť. Alebo nejaký laser. Takže Valorus. Už si tam si? Už tam si. Musím si ho dať dozadu, aby som ho mohol, nalodiť na našu loď. Tak. A poď späť. Ale hovno není vonku. Ach jaj, takže toho Valrusa musí snímať taká kamerka. Takto, až teraz asi tam pôjde. Či nie? Makaj, späť. No, tak sa úplne priblížim ešte k tomu, k týmto dokom. Nech má hra radosť. Tak. A vyskúšame, či to už teraz pôjde. Stále to nejde. Nejaké zvláštne. Už to pôjde. Dúfam, že to už pôjde. A konečne. Toto je tiež také trošku nešikovné, že musíte presne nasmerovať tú loď niekde, aby bola v určitej vzdialenosti, aby sa mohla nadokovať automaticky. Tak môžeme ísť k ďalšiemu ostrovu. Toto už je náš. Aspoň si tak myslím, áno, už je náš. A môžeme sa vydať, vydáme sa k tomuto ostrovu. Takže dáme si tam waypointík. Čo to je za ostrov? Ostrov. Lingard. Dáme si tam waypoint, trošku ďalej. Tak to aspoň. Progress a automatic time warp. Ešte na chvíľu zastavím, aby som sa mohol pozrieť, že ako nasleduje alebo napreduje náš kariér. Čože sa to stalo? Na Terminus niekto zaútočil. Bohužiaľ neviem, kde je Terminus. Toto je Tokamak. Terminus bude asi niekde tu. Toto nie je Terminus. Toto tiež nie je. Bude to jeden určite z týchto ostrovov, čo sú tu blízko nepriateľským. Magma. No, môže to byť hoci ktorý z týchto ostrovov, kľudne. Terminus. Keby sa mi to tam dal nejaký odkaz, že kde sa Terminus nachádza. Resource. Progress clear. Tak asi nič, to asi nezistíme. Za chvíľu som u toho ostrovčeka, na ktorý chcem zaútočiť, možno zaútočím aj Valrusami, avšak Valrusovia sú dosť pomalí. Terminus is now free island. Tak sa pozrieme, ktorý ten Terminus bol. Čiže keď je to voľný ostrov, teraz je z neho zelená. Takže to bol asi tento dolný úplne. Nepriateľ nám môže odstrihnúť. A sakra. Nepriateľ nám môže odstrihnúť zásobovanie tým, že nám obsadí jeden z týchto ostrovov. A už sa nebudeme môcť zásobovať k našej materskej základni.
Už sme takmer u toho ostrovu. Tak, mal by som si vyzbrojiť manty. Dám si nejaký laser. Dozadu si dám bombu. Vyskúšam to tak. Jaj. Takže musí byť jedna takto hlavná zbraň. A vo vedľajších zbraňach môžem mať raketky. A už sa mi tam nezmestí. Už som dal až moc, takže iba jednu do každej. Ďalšiu vyzbrojíme týmto laserom. Sakra, sú srači. Ja som zabudol opraviť loď, to som zabudol urobiť. Nevadí, teraz už je neskoro. A tretiu vyzbrojím len raketami. Sakra, ničia nám loď. Budem to musieť urýchliť. Čiže poď hore, ty nás budeš obraňovať. Tak, budeš náš strážca. Ty poď tiež hore a vyskúšame si bombu vyslať. Tak, poďme na to, hoši. Sakra. Toto bude o koule mistra Kapie. Tak, dáme si bombu. Toto je bomba. Myslím, že hej. Aj keď neviem, ako sa zosiela. Bombe, vej. Sakra, toto bolo asi príliš skoro. Príliš skoro som ju vyslal. Tak, nič. Čo tu ešte máme? Máme tu asi ešte nejaké raketky dve. To čo sú za stroje? WTF? A sopka, krásna sopka. Jo, ideme sa preletieť nad sopkou. Aj keď nás to bude stať život. A už sme to bohužiaľ nestihli. Tak, čo nám ponúka druhá manta. Druhá manta nám ponúka laser, ktorý môžeme použiť. Takýto vrčiaci laser. Tak, poďme zničiť týchto psov mechanických. Čo to je? Robotov nejakých. Tu máš. Ho, jednu ovcu sme zničili. A ešte sa tu nejaké ovce nachádzajú, ovce zničiť, tuš. Tak, pekný nalec, ako zo Star Wars. Hoho, sme to milé borci. Nič menej, kuriéra nám trošku poškodzujú. Žer sa. Hoho, my sme drtiči. Tak, idem tu zničiť základňu, nepriateľskú. Dúfam, že ju pokilujem aj týmto laserom. A už som nestihol, nie, bože. Tak, ideme dokonať nepriateľskú základňu týmito raketkami. Sa mi určite podali, ale táto manta je nejaká pomalá. Tu môžete vidieť, ale toto je výška. V akej výške sa nachádzame, môžeme vyletieť dosť vysoko. Skúsim vyletieť vysoko a mať taký prehľad nad ostrovom, tak. Trošku si spomalíme a zacielíme nepriateľský ostrov. Hoho, už to letí, hoši, ste mŕtvi. A ostrov je náš, ešte samozrejme nie, ale už za chvíľu bude. Ho, toto je naša posledná mantička. Tak ju budem šetriť a vrátim ju späť. Dáme automatiku, nech sa vráti, sakra. To asi nebude najlepší nápad, takže budem musieť počkať a dať automatiku až nad kariérom. Tak, toto bola taká akčnejšia časť. To je vlastne stále akčnejšia časť. Tu ešte niekto lieta. To asi nie je naša manta. Mám taký pocit, že to naša manta nie je. Tam automatický kurz. Dúfam, že už nenarazím s tou mantou do našho kuriéra. A dám ju späť. Povolám si ju. Leave this out order. Super, úplne. To som čakal. Ešte nás tu niekto obťažuje. Laser našťastie funguje. Budem musieť nájsť tohto parchanta, ktorý nás tu obstreľuje. A to je naša mantička. Musím dať trošku menší lúk, aby som videl. To je naša manta a možno tu ešte niekde nepriateľ, ktorého som si nevšimol alebo prevšimol.
A myslím, že asi už bol zneškodnený. A pozriem sa na opravu. Takže lift je poškodený, musím mu dať veľkú prioritu. A čo ešte poškodené? Čo ešte flery? Zaujímavé, že nepriatelia útočia hlavne na tieto flery a na lift, aby som si nemohol vlastne dávať vozidla hore, lietadla teda, stíhače. Tak tu trošku počkám. Dám si time warp, aby sa nám opravili všetky veci. V reálnom čase by sme čakali, čo viem, 15 minút, kým sa to všetko opravilo. A už to je ako tak opravené, lift už je, flery ešte nie sú, to nám nevadí, keďže potrebujeme dostať mantu na... Je to trojka, potrebujeme dostať mantu späť do našich útrop, keďže je to naša posledná mantička, ktorá nám ostala. No a ešte takto sa dá krásne pozrieť vlastne obrazovky, jednotlivé obrazovky s mantami, ak ich máme všetky vo vzduchu, alebo taktiež Valrusovia. Až sa dá pozrieť status, že kde sa nachádza, čo robí a v akom je rozpoložení. Dám si Valrusa. Ostávajú nám ešte všetci štyria, dám si to na defense, čiže na obranu. A dám si ho vonku. Tak, poď chlapaku, nastavíme ti nový kurz. Počkať. Tu už je náš ostrov, nie. To som dal zlý kurz. Tu potrebujeme, aby si išiel. Tak. Tu je mal dlhú cestu na náš spätný ostrov. Nepriateľ tu zatiaľ progresuje. Priateľ, môžem sa pozrieť. Už sme odstrihli toho Parchanta, už sme ho odstrihli. Pekne sme ho odstrihli týmto ostrovom, takže tu už, ak tu má kuriéra, čo určite má a obsadzuje nám určite ostrovy, tak už sa nemôže dostať k zásobovaniu. Budem musieť ísť späť túto celú trasu a nájsť nejaký ostrov, ktorý toto splňa. Takže tu si dáme defense, tu si dáme zase resource, aby sa to pekne spojilo a toto by bola hra naozaj ešte na dlhé, dlhé mesiace. A naozaj by bolo ťažké vybalancovať aj zásobovanie, že aby ste netrčali vlastne v strede od oceánu a v strede tohto mora. Pretože tým by sa hra skončila pre vás. Flares. Tak už tam je ten Valrus. Myslím, že už tam je. Prevezmem za neho riadenie, aj keď sa to nejako nedá. Neviem prečo. Ale to je manta, to nie je Valrus, sakra. Tak to ešte raz. Ja som mu zabudol zapnúť autopilota, no. A pekná krajinka, taká sopečná. Dve sopky tu máme. Samozrejme činné. Vážne, táto stará grafická stránka v tejto hre ma fascinuje na tú dobu, v ktorej táto hra bola vyrobená. Je to naozaj geniálne. Úplne super. A naozaj vám stačí aj takáto jednoduchá grafika, aby ste sa zabavili na dlhé hodiny. Zadný pohľad. A tu je radar. Ten si nezabudnite vždy aktivovať, pretože vidíte na ňom všetky nepriateľské jednotky, aj budovy, aj ďalšie veci, ktoré sú potrebné, aby ste sa vyhli nepriateľovi. Môžeme si vypnúť autopilota, keď to teraz nejako nejde. A teraz tu už ide. Dobre.
Vypnem si autopilota a základňu si postavím trošku ďalej od tých sopiek, keďže nechcem, aby bola zničená. Čiže by sme dostali kameňom. A ďalší kameň som dostal asi. Sopky nie sú moc prívetivé. Tak, tu si to postavím ku stromčeku. Zapnem autopilota a nastavím mu nový kurz. Tak, tu dozadu nech ide. Tak, to aspoň. Tak, progress. A už je na ceste boreček. Dúfam, že do toho nenarazí, do tej budovy. A samozrejme, že do nej musel nás naraziť. Ako inač. No jasne. Tak, to musíme pekne obísť a teraz sa tu bude dať. Samozrejme, že stratil kurz. Takže ešte raz sem, progress a autopilot. Makaj, chlapče, makaj. Dúfam, že nenarazíš do tej sopky. To by som teda nebol rád. Budem sa pozrieť na toho Valrusa, ako valcuje. Ako si to rázuje krajinou. Len sa musím k tomu ostrovu otočiť. A už si ide boreček. Tam sa nám stavia pevnosť. Ešte možno stihnem jeden ostrov obsadiť. A teraz ho obsadím pomocou 4 Valrusov. Bude to taký rush. Obojživelnický útok. Tak, tento ostrov bude defense na obranu. Jo, je to náš ostrov. Môžem sa pozrieť na mapku, ako to vyzerá s nami. Hohoho, super. Modrá je dobrá, ale červená je ešte horšia. Takže buď pôjdem sem, to je bližšie, alebo pôjdem sem. Nepriateľ nám odstrihol jeden ostrov, sakra. Od resource. Čiže buď sa tam vrátim, ja by som sa tam vrátil. Tak sa tam idem vrátiť. Musím tam ísť. Najlepšie bolo, keby som stretol na záver ešte nepriateľského kariéra. Tak, musím si nastaviť kurz. Nepriateľ je určite niekde v tejto oblasti. Dám si progres. Autopilota zapnem. A ešte tu nemám Valrusa. Sakra. Moment. Kde je môj Valrusík? Už by tu mal niekde kempovať pri tej lodičke. A už tu je, ale tá loď sa otáča. Sakra. Stoj. Tak. Stoj, ti hovorím. Tak, kde je Valrus, aby zase nenarazil do lode. Tak, poď späť. Späť. Tak, super. Počkám, kým tam zalezie a idem zaotočiť na nepriateľa. Takže tu som chcel ísť. Progres. Autopilot on a ideme. Sice tu bude veľmi dlho trvať, kým sa tam dostaneme. Pretože ten ostrov je vzdialený naozaj strašne veľa. A tu je ten ostrov a my sme tu. Takže to bude naozaj dlho trvať. Myslím, že vystihne moment, kedy nepriateľ bude útočiť na jeden z našich ostrovov a vtedy ho napadnem a skúsim zničiť nepriateľského kuriéra. Avšak mám iba jednu mantu, takže neviem, ako sa mi to podarí. Tak, zatiaľ sme na polceste. Čo sa stalo? Thermopylae. Takže tam by som potreboval ísť, no, nájsť tu Thermopylae. Toto nie je. Bude to možno tento ostrov? Nie. Avernus taktiež nie.
Môže to byť tento. Či nie, Storm. Termopila, tu je nepriateľ. A my sme veľmi blízko. Takže tu si zakotvíme našu kariéra. A myslím, že sa stretneme z oči v oči nepriateľskému kariérovi. Dúfam, že to tak bude. Zatiaľ si môžem... Za kým cestujeme, tak si môžem... naloadovať nejaké zbrane, čiže chemický laser. Určite si hodím. Ďalšiemu Valrusovi dám raketky. Zem. Koľko ich máme? 24, takže ich 8 v pohode unesie. Tretiemu dáme taktiež raketky a štvrtého vyzbrojíme čím? Vírusovou bombou? Nie. Taktiež mu dám chemický laser. Tak, to tu je armádička. Jak z pohľadnice. Čo to robí táto mantička? Mala sa dávno skryť. Musím ju ešte vyzbrojiť. Tak ešte máme nejaké tie raketky. Ešte ju vyzbrojíme raketkami. Aj keď ten laser bol celkom dobrý. Tak asi si ho ešte dám. No ale budem si tam musieť dať menej rakiet. Aspoň dve. Že by tu už na nás niekto utočil? Sakra. Musím sa pozrieť. A už to nepriateľ obsadil. Neviem, či to stihnem. Kde sa nachádzame? Na akej časti? Už sme takmer tu. Musím to clearovať a dať sem nový waypoint. Tak. O, už nás niekto útočí. Sakra, toto poľutuješ, kamaráde. Hoho. Poďte rýchlo, hoši. Von. A útočte. No. Tak, nepriateľský kariér nás zničil, pretože je naozaj ťažké sa vysporiadať z toho menu a nejako zautočiť rozumne. Takže dva ostrovy sme obsadili. Stavili sme tu deň. Až finálne skore nič moc, ale tak aspoň som vás trošku oboznámil a nalákal na túto starú gamesku, ktorá určite nemôže byť zabudnutá. Tak ďakujem za pozornosť a v ďalšom videjku v Zabudnutých klenotoch alebo v Herných legendách alebo v inom Let's Play či Gameplay sa vidíme.